Volám Láslo, som námestová a veľa z vás ste mi dopisovali, že by ste sa ma chceli spýtať, ako sa zlepšiť v šachu. Tak spísal som také tri základné pravidlá, ktoré keď budete dodržovať, viete sa veľce efektívne a rýchlo zlepšiť. Tá prvá a základná je navštevovať svoj tréning minimálne raz do týždňa u svojho trénera, svojej tréningovej skupiny. Tá druhá je navštevovať a chodiť čo najviac na turnaje. Či už sú to detské, openy, dospelácké, akékoľvek. Ak za rok 100 partií odohráte, nebudete banovať. No a tretia, veľmi dôležitá, ktorá potrhuje celý tento tréningový proces, kladívko mi to zavadza, je analýza domácich partií a taktiež domáca práca. Čo to znamená? Je to veľmi široký pojem a veľa z vás samozrejme na to nemáte čas, chuť alebo sa vám nechce. Nuž, ale keď chodíte na turnaje a potom sú tam tí víťazi, vy sa pýtate, čo robím zle? Toto. Takže doma si pekne sadnúť, otvoriť knižku alebo na internete, alebo na YouTube, alebo máma s tatom vytlačí nejaké pozície, treba riešiť. Treba si analyzovať partie, ktoré odohráte napríklad v lige a týmto sa budete veľmi ďalej zlepšovať. Aby ste nepovedali, že tu len tak nejak tliacham, tak pod týmto videom nájdete aj odkazy na linky, ktoré vám odporúčam navštíviť, kde nájdete každý deň nové pozície. Môžete sa tam zaregistrovať, je to zadarmo, alebo si môžete stiahnuť štúdijné materiály. Bez týchto troch vecí sa ďalej pohnete len veľmi ťažko.